Branislav Becík kritizuje pokrytectvo politikov zo strany demokrati, ktorí sa snažia zorganizovať referendum o predčasných voľbách. Becík si berie na mušku Jaroslava Nadia, Eduarda Hegera a Juraja Šeligu. Priatelia, verím, že na správu, ktorú som si práve prečítal, ste nenarazili pred obedom. Lebo s obráteným žalúdkom sa obed stráviť nedá a škoda si ho aj kaziť. Práve som sa dočítal, že páni Naď Heger či Šeliga idú zbierať podpisy za referendum o predčasných voľbách. A to je šialenosť aj na pomery neraz absurdnej slovenskej politiky. Dámy a páni, bavíme sa o tom Naďovi, ktorý ľudí s iným názorom nazýva opicami alebo dezolátmi. Ten Heger, ktorý ako premiér pokojne dopustil, aby sa posledné voľby konali takmer rok po páde jeho vlády. A Šeliga, ktorý verejne vyhlasoval, že referendum o predčasných voľbách nesmie byť, aby sa vraj chránila demokracia. Títo páni zrazu otočili o 180 stupňov a rok po riadnych voľbách idú žiadať referendum. Sú to tí páni, ktorí tlieskali prezidentke Čaputovej, že bez myhnutia oka hodila do koša milión podpisov ľudí žiadajúcich vtedy predčasné voľby. Nuž tak mi teraz dovolte vám niečo odkázať, páni Nať, Heger a Šeliga. Ľudia vám presne pred rokom jasne povedali, čo si o vás myslia. Dostali ste vo voľbách menej ako 3% hlasov. To bolo spravodlivé a jednoznačné vysvedčenie za všetko, čo ste tu napáchali. To bol ten hlas ľudu, ktorý dnes žiadate. Tak radšej tichučko sedte v kúte a dúfajte, že vám raz slovenský národ odpustí, povedal Becík. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom mieste.